Vlastne púšťať vodu dopredu. Odštartovaný Becherov, tento potlesk je samozrejme aj k tomu, že budú (14:27), rýchlejší zostreh a ten výsledný asistovať na stroji. Štartujeme Becherov. A je to tu, za vášho krásneho potlesku. Sledujeme na každý súťaží. Trošku sme sa potrápili pri tých zostrekoch, ale aj tak si tento kolektív odnáša nádherný potlesk za čas 16:49 a 15:72.